Výstavba dvoch nových bytových domov, ktorá prebieha súbežne na sídlisku Lučná a na rodinnej oblasti vo Vranove nad Topľou, sa pomaly, ale isto blíži do záverečnej fázy. Po ukončení výstavby bytových domov súkromným investorom tak pribudnú vo Vranove dva trojpodlažné bytové domy bez výťahu s 22 bytmi. Spolu to teda bude 44 štandardných nájomných bytov pre štandardné bývanie, určené pre mladých ľudí. V každom bytovom dome bude 6 jednoizbových a 16 dvojizbových bytov spolu s kúpeľňou a toaletou. 18 bytov je s balkónom a 4 sú bez balkóna. Pri každom bytovom dome bude približne 33 parkovacích miest. Oprávnené náklady na stavbu jedného domu sú 1 159 074 eur, z toho 70% predstavuje úver zo štátneho fondu rozvoja bývania a 30% je nenávratná dotácia z Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Náklady na technickú infraštruktúru pre obidva bytové domy zafinancuje mesto z vlastných zdrojov, a to vo výške 232 832 eur. Kúpna cena obidvoch bytových domov a technickej infraštruktúry je 2 580 981 eur. Aktuálne prebiehajú na obidvoch stavbách dokončovacie práce. Kúpna zmluva medzi mestom a súkromným investorom má byť podľa zmluvy o budúcej kúpnej zmluve uzatvorená najneskôr do 15. decembra tohto roku. Dovtedy musia byť bytové domy skolaudované. Potom, ako mesto odkúpi bytové domy s nájomnými bytmi, sa všeobecne záväzným nariadením upravia podmienky, podľa ktorých sa budú nájomné byty prideľovať záujemcom.